Dobrý deň, milí priatelia. Som rád, že ste tu so mnou zase na tomto mojom malom informačnom príhovore. Tento sa bude venovať peniazom a blahobytu, materiálnemu, teda našemu imaniu. A ako vieme, tak každý z nás si praje byť majetný alebo mať sa dobre materiálne, dovoliť si všetky tie blahobyty, ktoré vidíme u ostatných ľudí. A je to naša prirodzená vlastnosť, že sa porovnávame s inými ľuďmi, čo všetko majú, aké majú treba u chlapov, samozrejme, aké má druhý, povedzme, muž auto, alebo aké máme bývanie, aký máme interiér, akú dovolenku si dovolíme, na akú školu naše deti chodia, na akú školu chodia susedové deti našich známych a chceme sa vyrovnať a mierne aj predčiť samozrejme vo svojom materiálnom blahobite tých druhých ľudí, s ktorými sa rozprávame, s našimi teda najbližšími. Čo vám chcem povedať hlavne, že sú rôzne rady a rôzni takíto poradcovia, ktorí hovoria o tom, ako máme myslieť pozitívne a ako si predstavovať ten blahobyt, ako si predstavovať vlastne tú vec, povedzme to nové auto, to bývanie, alebo to oblečenie, alebo samozrejme tú krajinu, kde chceme byť, že sme tam, alebo že už to máme, že vlastníme ten a ten predmet, ja neviem, tú novú obývačku a ako sa v nej cítime. Veľa o tomto hovorí aj Secret a to tajomstvo, povedzme, vlastne to súzvučenie rôznych vibrácií, na akej vibrácii sme, to si priťahujeme, čo vysielame, to si priťahujeme. A chcem vám povedať, že v skutočnosti je to celé trošku inak. Je to trošku inak, i keď musím povedať, že hej, platí to pravidlo, že niekde sa dostávame my vo svojom materiálnom blahobite, teraz hovorím vyslovene o tom finančnom blahobite, sa dostávame zrejme tam ako v priemer najbližších možno, že 5-6 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávame. Tí nás tak ovplyvňujú, že my vlastne sa frekvenčne dostávame našim rozmýšľaním a predstavou na ich zmýšľanie a potom aj žijeme asi priemerne tak, ako žijú tí naši najbližší ľudia, kolegovia to môžu byť, alebo priatelia, s ktorými sa najviac stretávame. Ale chcem vás upozorniť, že je tu ďalšie také pravidlo, jedno, a na toto vás chcem upriamiť vašu pozornosť, a je to, že nie je to všetko také jednoduché. Je tu nejaký balans toho a na jednej strane je to sebeckosť, naša sebeckosť, ktorú väčšinou z nás teraz žijeme na tejto planete, a to je ja, mne, moje. A na druhej vlastne my väčšinu svojej aktivity upierame na to, ako zabezpečiť seba, to znamená mne čím viac, hamty, ať mám viac než tamty. Tak je to. A veľmi málo, ako v priemere, čo sa týka na miske váh, keby som to dával tak, by sme mali dávať viacej na blaho druhých ľudí. A vlastne aj naše šťastie, to vám chcem povedať, je závislé viacej od toho, než koľko my dávame, robíme pre druhých ľudí, pre našu rodinu, samozrejme našich najbližších, ale hlavne aj pre druhých ľudí, aj pre všetky živé tvory na tejto zemi, samozrejme našu komunitu, naše spoločenstvo, v ktorom sa hýbeme. A tí ľudia, ktorí vlastne majú veľa peňazí, ale ktorí sa majú veľmi dobre, tak to je väčšinou to je tak, že je to napracované, nazbierané to blaho. Kedy si bol taký termín blahočestie, to znamená, čo robili blaho a čestné veci a blažené veci pre druhých ľudí. A čím viacej to v minulosti robili, pravdepodobne aj v minulom živote, tak tento život a tá minulosť im dáva
prihrštiami odmenu za to, čo robili pre druhých ľudí. Tí ľudia naopak, ktorí v minulosti, aj v minulom živote hrabali pre seba a často na úkor aj ubližovali druhým, len s tým účelom, aby oni mali viac, tak v tomto živote nech robia, čo robia. Veľmi ťažko sa im dostáva to materiálne blaho a naopak sa im ich často vlastne strádajú. Takže toto je ten balans. A takisto je tu ďalšia taká vysoká hodnota, taký pojem vnútorného šťastia. A paradoxne najšťastnejší ľudia alebo šťastní ľudia sú takí, ktorí viac dávajú a robia pre iných. Proste, ako keď dávam darček druhému, tak som možno, že niekedy šťastnejší, než keď ho dostanem. A stretávame sa aj s tým, a však vidíme to, že aj niekedy najbohatší ľudia tohoto sveta môžu byť nešťastní, môžu mať depresie a často proste aj tí najrozmaznanejšie, tie deti tých multimilionárov majú aj sklony k sebevražedné úmysly alebo pocit nešťastia. Proste keď si môžu dovoliť všetko, že aj bezpracne, môžu mať všetky výdobytky tohoto sveta, len na čo si len pomyslia, tak ich to nerobí šťastnými. Ja osobne som nedávno bol v Kambodži, ktorá je veľmi chudobná krajina, väčšinou poľnohospodárska, ľudia tam žijú z pár stoviek eur mesačne, to je ich príjem. Hoci už tie predmety sú samozrejme lacnejšie, aj tie potraviny, aj bývanie je lacnejšie. U nás je ale na druhej strane, ale nie až také lacné. A tí ľudia napriek tomu sú prirodzene usmievaví, tak prekypujú takým väčším ako keby šťastím. Som mal taký pocit pri rozhovore s nimi, aj keď majú veľmi ťažký život, ale hovorím, že aj títo chudobnejší ľudia môžu pociťovať šťastie. Je to vlastne nejaký pocit, ako niekto, kto bol v Tajsku, povedzme ten buddhizmus, kto pozná. A takže vás chcem iba týmto videom chcem nadchnúť preto a snažiť sa vás nahovoriť na to, aby ste začali rozmýšľať to, čo môžem robiť pre druhých ľudí, ako môžem urobiť druhých šťastným, prijať iným ľuďom šťastie, ale úprimne proste. Ja sám sa prisťahujem niekedy, že závidím niekomu, že aj keď taká škodoradosť vo mne niekedy zazvučí, keď sa niekomu niečo nezdarí, a to je práve ten kameň úrazu. Čím viacej budeme my úprimne prijať šťastie iným ľuďom, tým viacej si budeme budovať tú dobrú karmu a ten vlastne náš potenciál, ten zásobník toho našeho aj materiálneho šťastia pre budúcnosť. Ak budeme meniť myslenie tým smerom, čo môžem urobiť pre druhých aj v svojej práci, aby druhí žili komfortne, aby boli v pohode, neviem, aby sa im ľahšie prežíval tento život, tak aj Boh dá nám, aj tento vesmír dá nám vlastne toto šťastie, čo my prajeme iným. Ak budeme naopak rozmýšľať sebecky, ako zarobiť, alebo ako vlastne pre seba a myslieť len na seba, tak tým ťažšie sa nám bude prežívať, lebo tým viacej budeme v tom pocite, že máme málo a tým viac nám ten vesmír bude toho mála dávať, toho nedostatku. Ak naopak sa uspejeme v tom našom zmýšľaní, v tej našej konkrétnej činnosti robiť niečo pre druhých, živých tvorov, nielen pre našu najbližšiu rodinu, ale aj pre druhých ľudí, s ktorými sa stretávame, aj ktorí nám nemusia byť vždy najbližší, ale budeme robiť veci budeme rozmýšľať tak, ako tým druhým pomôcť, a možno, že aj dobrým slovom, aj možno, že malým darčekom, malým prispením, nejakou pomocou niečo pomôžeme opraviť človeku, pomôžeme niečo vybaviť napríklad na počítači, ja neviem, nejakú službu, s ktorou má ten druhý človek problém, tak touto nápomocnou činnosťou si budujeme my to blaho svoje vlastné.
A preto vám chcem zaželať život samozrejme v blahu a v pohode, hoci aj život, aj nejaké to trápenie, aj nejaké krátke dobe, pokiaľ ho dokážeme prijať, ten náš pocit nedostatku a prestať sa hnevať, prestať sa cítiť byť ubližený alebo ponížený, alebo že ten, neviem, ten pocit, že ten vesmír a ten osud je pre nás nepriaznivý a nečestný a neférový. Aj niekedy to môže byť až hnev k Bohu, čo je vlastne samozrejme dosť veľký, samozrejme taký zásah. Mali by sme sa skúsiť stíšiť a prijať našu súčasnú situáciu, aká je. A prijať to možno, že je to v dôsledku toho, že v minulosti sme nerobili všetko tak, ako sme mali robiť. Možno, že sme boli príliš sebeckí v minulosti. Príliš sme závideli druhým. A toto si uvedomiť, že nič nie je náhodou a budovať si to blaho a česť v snahe pre zlepšenie toho života druhým ľuďom. Myslíte na druhých, myslíte na viac, na to, ako pomôcť svojmu okoliu a bude pomôžené aj vám. To vám sľubujem a garantujem. Prajem vám všetko s láskou a nech vás vaše prosby vlastne k Bohu, nech sú také, aby tam zaznelo nielen mne, ja, Pane Bože, ale aj nech aj iní ľudia sú šťastní, prijať ostatným ľuďom šťastie. To je moja taká rada na dnešok. A prajem krásny deň a veľa lásky.